Tak prajem dobrý deň, tak moje meno je Juraj Dobšovič, ako to už párkrát zaznelo, som z ministerstva hospodárstva a na ministerstve hospodárstva vlastne momentálne prebieha, čo sa týka elektromobility, najväčší projekt v histórii a to je plán obnovy. Na pláne obnovy máme vyčlenený na podporu elektromobility a aj vodíkovej technológii dokopy 50 miliónov ako základ len na čerpacie a stanice a pre samotnú mobilitu. Potom tam sú ešte ďalšie nejakým spôsobom dotácie, ktoré poznáte, asi nejaké OZ-ka, nejaké malé veterné elektrárne, malé solárne elektrárne a podobne. Ale priamo s mobilitou máme vyčlenených tak viac ako 50 miliónov eur. Nejde. Takže ako sme na tom momentálne teraz, prospravedlňujem sa to zariadenie trošku poplo. A na Slovensku mali sme ku koncu roka 15 332 batériových elektrických vozidiel kategórie M1. V tom čísle sú aj vozidla, ktoré sa dajú nabíjať, to znamená, že aj plug-in hybridy, a to je jedno, že či Rangeom alebo nie. A čistých batériových elektrických vozidiel bolo takmer 10 000 kusov. Už je celkom známe, že už sme pokryli tento množstvo 10 000 kusov. Čo mňa najviac teší, je medziročný nárast bol o 68% a ja, keď som robil nejaké analýzy, tak som predpokladal nárast iba 48%, mne vyšlo. Tak som sa sekol viac ako dosť, takže asi nie som úplne dobrý analytik. Čo sa týka verejnej nabíjacej infraštruktúry. Toto je číslo 1776 ešte na konci minulého roka a už aj teraz môj predchodca, pán Žemberi, hovoril, že na Slovensku máme už vyše 2100 verejných nabíjacích bodov. Ale to nie je nič oproti tomu, čo sa chystá v najbližšej období. Len z plánu obnovy plánuje podporiť výstavbu vyše 3000 nabíjacích bodov a celkovo môžem očakávať, že do roku 2026 očakávam okolo 7500 nabíjacích bodov, takže momentálne to už bude oveľa lepšie. Nebude nejakým spôsobom nejaké mesto, ktoré by bolo bez nabíjacieho bodu verejného. A čo sa týka nejakých obcí, tak tam podľa môjho názoru tie verejné nabíjacie body nie sú až tak potrebné, lebo väčšina ľudí si dokáže nabíjať vozidlo priamo u seba doma. Takže čo sme si pre vás pripravili? 53 miliónov eur, 3 nástroje. Pre mňa osobne najdôležitejší nástroj je nástroj rovno jednotka UFT stanice. Je to aj najkomplikovanejší nástroj. A o tom si poviem neskôr viac, ale jedná sa o stanice na hlavných TNT koridoroch, to znamená, že na absolútne najdôležitejších cestách na Slovensku a vychádza to z nariadenia AFIR. A našim cieľom je, aby každý 60 km ste mali takmer istotu, že sa nabijete na 150 kW nabíjačke a rýchlejšie. To znamená, že naozaj už nemusíte rátať s tým, že teraz by som mal takýto dojazd a tu je pomalá nabíjačka, radšej pôjdem tam, ale úplne prirodzene chcem si dať kávu, chcem sa zastaviť, chcem neviem čo. Alebo teraz sa mi ešte nechce, radšej by som to potiahol, bez problémov budete môcť potiahnuť. Ja som teda spolupracoval, alebo teda tvoril akčný plán rozvoja elektromobility. Akčný plán pochádza z roku 2022, schválený bol v roku 2023, obsahuje 16 opatrení, z tých 16 opatrení je 5 už dneska splnených. V medzičasom sme už robili aj nejakú reštrukturalizáciu toho akčného plánu, dávali sme tam nové body, ale zatiaľ sa to ďalej neposunulo, takže možno v budúcnosti môžeme očakávať nejakým spôsobom update toho celého, ale v súčasnosti sa na tom už ďalej nepropracuje. Teraz sme mali problém, lebo to je živý dokument. Prvé dve veci nám URSO v novou vyhláškou trošku zmenilo, tak sme si museli nad tým trošku postaviť, že či nám zmenilo aj celý ten milník, alebo stále to je platné a môžem povedať, že nadstavenie URSO je také, že je to ešte výhodnejšie pre elektromobilitu, ako to bolo pôvodne. Ja som tu už dal aj právo na nabíjací bod. Právo na nabíjací bod vznikal strašne veľký problém, keď si chcete vystavať nabíjačku na vlastnom nabíjacom mieste, ktoré je súčasťou nejakého spoločného miesta, napríklad nabíjacie parkovacie domy pod bytovými domami sú úplne klasický príklad. V tejto chvíli to bude budúci týždeň v parlamente v prvom čítaní, potom to bude v druhom čítaní. Sú tam nejaké zmeny, hoci podľa môjho názoru nie je úplne dostatočné, ale samozrejme sa posúvať ďalej a na túto chvíľu sa to spravili celkom slušne, tak sa môžete tešiť s tými zmeniami. Uvidíme, ako to prejde prvým a druhým čítaním cez Národnú radu Slovenskej republiky. Mojím hlavným cieľom, keď som aj ja sa snažil robiť tento akčný plán, bolo,
aby sme zvýšili počet novoregistrovaných automobilov na 5% v roku 2025. Takže to si môžete potom zapamätať a keď ma to takto o 2 roky odchytíte, tak môžete vedieť, či sa nám to podarilo alebo nie. Ja teda stále dúfam, že sa nám to podarí, lebo to je taká magická úroveň, kedy sa ten trh naozaj naštartuje. A už ideme k tomu najzaujímavejšiemu a to sú peniaze. Máme to takto rozdelené, 3 vodíkové stanice. Ospravedlňujem sa, je to chyba, tu máme 3 milióny eur. A potom tam máme vlastne 6 miliónov eur pre právnické osoby. Právnické osoby aj po GBR-e a potom, čo sme vlastne spravili nejaké zmeny, k tomu ešte sa budem rozprávať neskôr, tak budú dostať 50%, takže svojím spôsobom právnické osoby musia minúť minimálne 12 miliónov 160 tisíc eur na výstavbu nabíjacích bodov. Nástroj 2 je určený pre obce a mesta nad 7 tisíc obyvateľov, pre okresné mesta a pre kraje, samosprávne kraje. Už teraz máme niekoľko príkladov, ktoré ešte teda nemôžeme zverejniť, lebo nie sú ešte zverejnené, že samosprávny kraj sa rozhodol investovať aj v meste alebo v obci, ktorá nespĺňa tieto parametre. Napríklad to môže nejaké stredisko cestovného ruchu, liečebné zariadenie, kúpeľné mesto a podobne. Takže sa nám ten nástroj veľmi, veľmi dobre ocenil. Napríklad sme tu na Košickom kraji. Tak v Košickom kraji sa ako prvý zapojil samotný kraj a to už pomerne neskoro až v druhom kole. Ale od tretieho kola sa začali zapojať aj ostatné mesta a obce nad 7 tisíc obyvateľov. V súčasnej dobe odhadujem vyčerpanosť peňazí 10 miliónov 240 tisíc na 80% nalokovaných finančných prostriedkov. V minulosti ministerstvo hospodárstva podporilo dokopy výstavbu takmer 400 nabíjacích staníc a keď to porovnáme s tým, čo sa vlastne chystá teraz, tak to číslo je oveľa vyššie a už teraz môžem prezradiť, že číslo 228 UFC staníc je vysoko poddimenzované. Môžeme ísť teraz môj najobľúbenejší nástroj. Samozrejme, nemôžem hovoriť úplne o všetkom. Nemôžem ešte hovoriť o presných lokalitách, pokiaľ nie sú zverejnené, ale kľudne môžem rozprávať, že sa jedná o 39 lokalít pozdĺž diaľníc a rýchlostných ciest na Slovensku. Toto číslo je vážne veľké, ale trošku treba povedať druhým dychom. Ak sa nachádza odpočívadlo na jednej a na druhej strane, sú to dve lokality, takže to číslo asi není teraz, že 39 pump na jednej aj na druhej strane. A veľmi zaujímavé číslo je tu na to dole, 1,9 MW. Tam priemerne sa bude rozširovať sústava, energetická sústava o 1,9 MW. To znamená, že naozaj tam nebudete mať 2-3 nabíjacie body, ale tých nabíjacích bodov tam bude oveľa viac, budú výkonné. A ak nerátame možno také, že 23.12., tak naozaj budú vždy voľné. My sa rovno pripravujeme na nariadenie AFIR a už sa pripravujeme rovno aj na infraštruktúru pre nákladné vozidlá, ktorých zatiaľ na Slovensku veľa nemáme. Čo sa týka výzvy číslo 1, a to je výzva pre samosprávy, my máme momentálne trošku sklos, priznávam, lebo sme menili trošku, vyšlo nariadenie k BERu a museli sme to upraviť tak, aby mohli obce dostávať 100%. Nemali sme úplne rovnaký právny názor, akým spôsobom to spraviť. Nakoniec sme vlastne upravili hodnotiace kritériá tak, aby minimálne 70% hodnotiacich kritérií bolo dostatočných a bolo ekologických. Keď sme toto vlastne splnili, tak na novo sme museli potom riešiť všetky hodnotiace veci, ale v tejto chvíli môžem povedať, že sa úspešne zazmluvňujú prvé kolo. Druhé kolo, sme poslali, že či boli úspešní alebo nie. Pošlali sme žiadosť o súčinnosť a v najbližších dňoch budeme takto isto postupovať aj pri treťom kole. Čo sa týka prepravnické osoby, tam je situácia obdobná len s tým, že vlastne sme teraz keby pri treťom kole, aj z dôvodu nejakých časových vyťažeností. Očakávam ešte mesiaci september, že by sa mohli posielať prvé kolo, by sa mohlo celé poslať, či bol žiadateľ úspešný alebo nie. Musím povedať, že záujem firiem bol veľmi vysoký a najmä záujem o veľké žiadosti, čo na čo bolo 3 milióny 80 tisíc alokované, tak budú najväčšou pravdepodobnosťou vyčerpané v prvom kole a to s veľkou nadsázkou. V posledných dňoch sme teda pustili už aj výzvu pre vodíkové čerpacie stanice. Budú to 3 vodíkové čerpacie stanice, by to mali byť. Ja som to naposledy pozeral včera, zatiaľ sa žiadna firma neprihlásila a máme to iba do 31.10.2024.
Máme tam hlavné TNT koridory a mestské uzly, takže okolie Bratislavy, okolie Žiliny, okolie Košíc, Prešova sú také ideálne miesta na takéto niečo, ale v súčasnej dobe ešte nemáme žiadateľa. Ak sú tu náhodou nejakí zástupcovia samospráv, tak upozorňujem, že asi do konca októbra bude ešte stále otvorená výzva pre prvé kolo. Je tam nalokovaných asi 20% prostriedkov, treba si spýtať, treba zatelefonovať a spýtať sa, že koľko je pre ten daný okres približne ešte vychádza, lebo tam je alokácia na okresy a určite sa dá spraviť ešte nejaký zaujímavý projekt pre občanov. Osobne som nedošiel až tak veľa rozprávať, ja skôr čakám nejaké otázky, tak by som poprosil otázky. Teraz výmena úloh, nech sa páči. Ďakujem. Ja by som mal otázku ohľadne teda toho komponentu 3, že došlo tam aj k nejakému, aký bol záujem, že teda to môžete zverejniť prečerpaniu, nedočerpaniu v tej prvej várke, v tom prvom kole a či môžeme očakávať, že budú aj ďalšie kola. Ďakujem. Bola uzavretá, lebo sa očakala 100% prečerpanie pre veľké aj pre malé žiadosti. Veľké žiadosti očakávam vyčerpanie 100% už po prvom kole. Malé žiadosti očakávam vyčerpanie cez tretie kolo, ale to treba brať takú nasázkou. Máme tam pri niektorých žiadostiach ešte otvorené otázky na bodovací systém. My vlastne musíme obodovať, vysvetliť, spraviť auditnú stopu, odôvodniť, spraviť zápis, keď nie je niekedy 100% jasné, koľko sa tých bodov dá spraviť a komisia musí vlastne rozhodnúť o konkrétnych bodoch, lebo tu nás sa naozaj jedná. Niekedy bod môže rozhodnúť, že či klient dostane, žiadateľ dostane alebo nedostane peniaze. A ešte to je doplňujúca otázka, pokiaľ pri tých veľkých žiadostiach, alebo ako to nazvať, čo boli väčšinou infraštruktúrni hráči, došlo k 100%. To znamená, že budú aj krátené, že asi to bolo pre čerpané, bude to krátené? Je spravený, už teraz je vlastne vytvorený zoznam žiadateľov, ktorý ešte nie je zverejný, lebo tam sú stále otvorené nejaké otázky v porade. Ja teraz tie čísla nebudú presné, je to vlastne iba tak, aby som ilustroval otázku. Napríklad sa 10 žiadateľov zapojilo na veľké žiadosti. Z tých 10 žiadateľov kvôli niektorým kritériám boli dvaja žiadatelia presunutí na malé žiadosti, lebo aj to sa nám stalo. Dvaja žiadatelia nesplnili kritériá, ostalo 6 žiadostí. Z tých 6 žiadostí prvý traja dostanú 100% v porade, záleží od počet bodov a potom tie ostatné kritériá, ako je počet AC nabíjacích bodov a podobne. A ten štvrtý, čo je v porade, dostane skrátenú sumu. Ešte nevieme, čo spravíme s financiami, ktoré najskôr zostanú pri samosprávach. Nebudú to nejaké veľké financie, tých možností je niekoľko otvorených, ale aj to je teda jedna z možností, ale tých možností je viacej. Pracuje sa zatiaľ so 4, pokiaľ ja viem informáciu a možnosť tých vecí je ešte viac z tých alternatív. Niekto písať? Áno. Dobrý, ja sa chcem opýtať, v iných krajinách veľmi pomohlo pri prijatí elektromobilov dotácií na elektromobily? Či sa plánuje niečo aj v tejto oblasti? Ďakujem. Priamo v akčnom pláne je jeden bod, ktorý je na to zameraný. Ministerstvo hospodárstva dlhodobo tlačí na prijatie tohto bodu. Dokonca už boli aj vyčlenené finančné prostriedky, ktoré momentálne už ale nie sú vyčerpané. Tak aby sme splnili milníky, niektoré, ktoré nám vyplývajú z iných nariadení, napríklad čo sa týka emisí a zníženia emisí, tak toto je tá správna cesta. Neviem v tejto chvíli zaručiť, slúbiť, potvrdiť aj niečo také, čo sa týka dotácií. Je to pomerne vážna téma pri súčasnom napätom rozpočte. Neviem teraz sa k tomu vyjadriť bližšie. Môj osobný záujem to je, ale... Čiže koľko bude na elektromobily, ak nebude? Nula, zatiaľ. Ja sa chcem spýtať, v tom najnovšom akčnom pláne elektromobility sa spomínajú aj IGL zóny. Ako to vyzerá s touto implementáciou? Môžeme nejaké očakávať? Osobne náš prvotný záujem neboli také tie IGL zóny úplne toho klasického charakteru, ale skôr sme čakali nejaké pilotné zóny. Ja teraz, neberte teraz tieto lokality ako
že to budú oni, ale skôr, že nejaké námestie SMP v Bratislave, Popradské Pleso, Severne a potom nejaké menšie zóny, kde by nebol odpor verejnosti až taký vysoký a zároveň by to dalo ten jasný signál tej verejnosti, akým spôsobom sa to bude implementovať, akým spôsobom to bude postupovať. Môj osobný záujem, čo som ja rozprával, teda môj názor, ale teraz vysvetlím názor ministerstva, je, že vynikajúci spôsob IGL zóny sú napríklad klimatické kúpele, kde by takéto niečo malo byť riešené a naozaj by sme to mali spôsobom regulovať tam tú automobilovú dopravu. Čo sa týka diaľničných úsekov, napríklad Diaľnice? Mali sme rokovanie so Slovenským hydrometeorologickým ústavom, so ministerstvom životného prostredia a ministerstvom vnútra. Prvé rokovanie bolo, že toto budeme mať na starosti. Už došli už nejaké možnosti, o ktorých nemôžem hovoriť, ale ministerstvo vnútra vždy hovorilo, že podľa nich to na tom úseku nie je úplne bezpečné a navrhujú dať iné úseky. Takže tam je vlastne nielen to, že SHM povie, že tento úsek je na to vhodný, lebo sa znížia emisie, lebo ľudia tam sú často vystavení. Ja teraz si nepoviem úplne presne, ale poviem, že oblasti Jelšavy. Tam síce nemáme diaľnicu, tam máme ale pomerne rovné cesty, kde naozaj to zníženie rýchlosti na 60 km za hodinu pri tých smogových situáciách má význam. Ale vždycky bola zatiaľ odpoveď, že to nie je bezpečné. Takže síce máme vytipované lokality, ale tam je to, že aj tí policajti majú k tomu čo povedať. Takže uvidíme. A prečo to nie je bezpečné znížiť rýchlosť? To by malo byť práve bezpečnejšie, nie? Oni hovoria nie, že zníži rýchlosť, ale rozdeli rýchlosti. Hoci aj na diaľnici v tejto chvíli platia už rozdiely rýchlosti, máme nákladnú dopravu, maximálna rýchlosť 90 km za hodinu, autobusovú dopravu 110, automobilovú 130. A oni vlastne tvrdia, že keby sme čas automobilov dali na 110, na 90, otázka je, ako by to bolo nastavené, tak by to práve to nebolo bezpečné. V Rakúsku to funguje. Ďakujem. Sme na Slovensku, áno. Dobre. Má ešte niekto nejakú otázku? Alebo sa ja spýtam, ak som dobre porozumel, tak zatiaľ sa nikto neprihlásil o dotáciu na vybudovanie vodíkovej stanice. Áno, ale s tým sa aj trochu rátalo, lebo tá výzva je daná asi 3 mesiace vonku a ešte 2 mesiace bude. A naozaj musím povedať, že 85% žiadateľov podáva posledný týždeň. A je takzme relevantné, či to podajú skôr alebo neskôr, je to až 5. hodnotiace kritérium v prípade rovnosti počtu bodov. Koľko tam bolo? 30 miliónov? Dobre, 3 milióny. 3 milióny. Dobre, no ale že ak by sa to nevinulo, tak ja som mal len tip na tie dotácie, že vlastne sa to podalo, že pre môj názor je, že 3 milióny by v takejto forme nepomohlo nejako, lebo by to naozaj už teraz, aké máme také nákupy, aké máme, už by nebolo také, potrebujeme ďaleko viac peňazí, alebo potom ďaleko viac fokusované tie dotácie na užšiu skupinu ľudí. Napríklad, ono to tak znie niekedy, ale veľmi výhodné dotácie právnickým osobám. Z toho dôvodu, že právnické osoby za 3-4 roky to auto v úvodzovkách vyšľahajú, predajú ho ďalej ďalším klientom a nakúpia nové. Tam už je veľká pravdepodobnosť, že nakúpia elektromobily. A v takom prípade my vlastne na väčší nástup elektromobility potrebujeme v prvom rade naplniť sekundárny trh. Alebo vtedy bude mať väčší prístup obyvateľom. Ďakujem vám pekne. Ak sa už nikto nechce opýtať, tak ja by som to považoval v tomto prezentácii za ukončenú diskusiu, takže ešte raz veľká vďaka.